Nedávno som narazila na kozmetický rád Age Perfect. Nehovoriac o tom teda, že tento rád je naozaj perfektný a naozaj rešpektuje všetky problémy menopauzálnej pleti, takže vám ho vrele odporúčam, ale o tom som nechcela. Ja som sa skôr zamyslela nad tým názvom a nad tým, že či je 50 naozaj perfektný vek. Hej. Z jednej strany áno, pretože my mnoho vecí pustíme. My už nepotrebujeme nikomu dokazovať, aké sme. My už nepotrebujeme ukazovať ľuďom, aké sme dokonalé, ako všetko zvládame, ako sme úžasné, aké sme pekné, úspešné a neviem čo všetko. Toto sú už veci, ktoré proste akože púšťame minimálne, ja ich ako už absolútne púšťam. A toto je možno niečo, čo som si 40-ke alebo ešte 45-ke nevedela predstaviť, že dokážem takto úplne slobodne pustiť. No, lenže potom je to aj tá tienistá stránka 50-ky. Telo totiž to už nie je také, ako bolo v 30-ke alebo ako bolo v 40-ke a naozaj sa mení a prináša hlavne menopauza, prináša mnoho zmien a s tým súvisia hormóny, súvisí s tým spánok, energia a možno si v 50-ke aj prvýkrát začneme uvedomovať, že vek môže byť problémom aj v práci alebo aj v tom, ako nás vníma pracovný trh. Čiže 50-ka nie je len sloboda, 50-ka je aj to, že jednoducho si musíme uvedomiť, že musíme začať žiť s vecami, ktoré jednoducho nezmeníme. A možno práve preto mi v poslednej dobe beha hlavou taká jedna vec. Stále na mňa vyskakujú také rôzne príspevky o sesterstve, o podpore žien, ako jedna žena druhú podporujú, o ženskej energii. Priznám sa, že sa mi niekedy z toho prevracajú panenky, akože úplne doslova, hej, že proste akože, že... Ja som totiž nikdy neverila tomu, že to je automat, hej, že proste, že to ide na automat, že ženy držia spolu automaticky len preto, že sú ženy. Ženská podpora existuje na 1,000,000%. Je nádherná, ale podľa mňa na to nestačí byť ženou. Na to musíte byť aj človekom, ktorý dokáže tej druhej žene dopriať. Ja vidím a doslovne, hej, na sebe, ako dokáže jedna zrelá žena zhodiť druhú zrelú ženu. Ako jedna zrelá žena dokáže druhej zrelej žene vysvetliť, ako má žiť, ako sa má líčiť, akú má mať pleť, aké má mať obočie, proste čo si má myslieť. A tak si pri tom všetkom hovorím, že kde je do riti to sesterstvo? My sa nemusíme navzájom milovať, ale my sa nemusíme ani navzájom zmenšovať. To je napriek tomu, že nemusíme so sebou ani súhlasiť. Stačí mať okolo seba tie správne ženy, ktoré sú zároveň aj ľuďmi.